Vítam našich tohto týždňových súťažiacich a pravdepodobne súťažiace. Som nesmierne rada, že ste nabrali odvahu a že ste sa prihlásili do našej relácie. No a ja vás idem okamžite v rýchlosti blesku zavaliť tohto týždňovou témou. Tá znie výpredaje. Výpredaj bude na vás kričať zo všetkých výkladov. A samozrejme, obchody ponúkajú veľké množstvo všetkého, čo zostalo za celú sezónu. Vašou úlohou je si vyskladať outfit naozaj bohatý, tvorivý. Nebáť sa, chceme vidieť plné tašky, lebo ten výpredaj vám ponúka naozaj oveľa väčšiu škálu a možnosti, ako minúť rozpočet, ktorý na to máte. Bude jednou z vašich podmienok kúpiť čo najviacej kúskov, ale nebude to podmienka na výhru. To znamená, že nevyhrá automaticky tá z vás, ktorá si kúpi najviac kúskov. Ale nebude to samoučelné. Nechceme od vás teraz vidieť na sebe, neviem, 3 svetre, len preto, že máte nakúpiť čo najviacej. Celé to samozrejme musí dávať zmysel. Musí to byť vystavaný, módny, naozaj inšpiratívny, atraktívny outfit, aký možno len tak bežne naše súťažiace nemajú možnosť si nakúpiť, lebo tie ceny sú vyššie. Takže máte rozpočet v podstate dvojnásobný, nakupujte a vidíme sa vo finále. Ja nakupujem iba vo výpredajoch, ja mám všetko za 5 eur. Tak s témou výpredaja som úplne nadšená. To je niečo, co je môj šálek kávy. Ja svoje oblečenie nakupuji jedine ve výpredy. Super, každý si môže podľa svojho štýlu vybrať outfit, takže to bude super. Vím, že sa trefím, vím, že si toho nakúpim hodne a myslím si, že mám šance na výhru. Aj máš takú predstavu, že budeš sa teda uberať asi svojim štýlom, že? Pôjdem asi na môj štýl, že čo sa mi páči a budem pozerať, že ktorý kúsok je vo výpredaji a ten si zoberiem. Super. Nadšená som z tejto témy, pretože v podstate máme voľnú ruku. Môžem si dať na seba, čo sa mne páči, čo rada nosím. Teším sa na to, aj na to, že možno zakomponujem vrstvenie, ktoré obľubujem.